dámy a pánové, vítám vás v Evropském studiu Servilum. Všichni muži Evropy berou prací prášku právě této značky. My jsme mali takovou malou oslavičku v práci, ředitelovi se narodil syn, tak jsme to tak oslávili. No, na úvod jsme si dali taký malý aperitív, potom jsme si dali hlavné jedlo, byl to moravský braučový vrabec s knedlíčkom zemiakovým. Potom jsem si dal jedno pivo, ale nějako mi nesadlo, tak jsem se vrátil zpět k tomu jedlu. Dal jsem si pre zmenu špenátík s mesičkom a s knedlíčkom zemiakovým, ale ani to mi neurobilo dobře, tak jsem se vrátil opět k tomu pivu a dal jsem si jednu becherovku, aby to lepšie vytrávilo. No a potom jsem zjistil, že vlastně jsem zase hladný. No tak jsem si dal další jedlo, tentokrát to bylo lečo s klobáskou výbornou, a potom jsem si dal šľahačku a potom jsem si dal mrkvičkový šalátik. Ale neurobilo mi to dajako zrovna dobre. Vrátil som sa opäť zase k tomu pivu a dal som si jedno alebo dve piva, potom som skúsil opäť becherovku kvôli esencii, nakoniec som sa vrátil zase k pivu, zase k becherovke, k pivu, k becherovke, no nakoniec som sa tak ožral, až som sa poblil. A teraz to po mne tak tieklo a kvapkalo a bolo to také mazľavé a lepkavé, nepríjemné na dotyk. Smrdel som a som bol zúfalý, čo budem robiť. A naraz mi priateľka vedľa poradí, skús Servil. A ja som ho vyskúšala naozaj. Bol som čistúčky ako zo škatulky, voňal som ako kvetinka. Vrátil som sa domov a nikto nič nepoznal. Servil, európska jednička.